Dovoľte nám predstaviť sa. Sme spoločnosť Šafo SRO a zaoberáme sa výrobou a predajom betónových tvárnic. Našou víziou bolo priniesť na trh kvalitný a cenovo dostupný stavebný materiál. Posúďte sami, či sa nám to podarilo. Naše vybrolisované tenkostenné betónové tvárnice sú vďaka modernej technológii výroby veľmi ľahkým, rozmerovo presným a flexibilným materiálom, ktorý umožňuje bez použitia mechanizácie rýchlu a presnú stavbu s priemyslovými a dopredu pripravenými riešeniami pre všetky konštrukčné situácie a detaily na stavbách. Naše tvárnice sú odolné, nerozpadávajú sa, nepraskajú, nedrobia sa. Čím je betón starší, tým je tvrdší, navyše nenasakujú vodou, zostávajú suché, netrhajú sa mrazom, a to aj v prípade plotov, protihlukových bariér a podobne. Sú aj ekonomicky efektívne. Nízka obstarávacia cena, dopravná nenáročnosť a malá prácnosť pri ich použití. Vybrolisované betónové tvárnice sú v porovnaní s tradičnými murovacími materiálmi najefektívnejším riešením. Betónové tvárnice od Šafo SRO sa vyznačujú nízkou cenou, nízkou hmotnosťou, vysokou pevnosťou, výbornou zvukovou izoláciou, presnými rozmermi, dlhou životnosťou, zanedbateľnou tepelnou rozťažnosťou, nízkou ekologickou náročnosťou, sú recyklovateľné, zdravotnou nezávadnosťou, vysokou rýchlosťou stavby, odolnosťou voči poveternostným vplyvom a úsporami energie až o 40% oproti iným stavebným materiálom. Betónové tvárnice od Šafo SRO majú široké využitie. Sú vhodné na stratené debnenie, na betónovanie základov domov, stien, suterénov, soklov, vodovodných šácht, bazénov či vyhotovenie oplotenia. Stavba a práca s našimi tvárnicami je naozaj jednoduchá, efektívna a cenovo nenáročná. Vyberte si z rôznych typov. Máme debniace a murovacie betónové tvárnice, betónové striežky, plotové i stĺpové, rôzne veľkosti, rozmery i spracovanie. Vyberie si skutočne každý. Potrebujete u nás zakúpené tvárnice dopraviť na miesto stavby? Žiadny problém. Disponujeme nákladným autom MAN TGA s hydraulickou rukou, Palfinger a vlekom s možnosťou naložiť až 24 tón materiálu. Zdvih do 5 tón, dĺžka takmer 15 metrov. Žiadny problém s vykládkou tovaru. Naše služby ale môže využiť ktokoľvek. Nákladný automobil, na ktorom je namontovaný hydraulický žeriav, je schopný prepravovať a manipulovať s rôznym druhom materiálu, tovarom, kontajnermi, bunkami i malou stavebnou technikou. Serióznosť, priateľské ceny, široký výber a individuálny prístup k obchodným partnerom. To sme my, spoločnosť Šafo Nové Osady, Veľké Úľany. Šafo SRO. Betónové tvárnice od skutočných profesionálov.